Deixa tá mais vezes. Olha ela, só agachamento também. Deixa isso pra dia assim. Deixa pra mim da minha cidade, esse moleque. Uma piada. Uma piada. Ale pojel na jazdě. Ale pěkně vyšlo. Díva. To máme. A Mura jde. Hej. Máme 5 minút zase na úpravu, trate prípravu a ak tam bude prediať, tak po 5 minútach vysme. Thank you.
a dole na smeru, ale pokračujem ďalej. Tak, čieri je 1.09.59 a súter 1.59.30. No a čieri čakáme 33, tu má toto je čo? Samo ide. 161 nikde neštartovala. Ďakujem.
Teraz je tam taká viditeľnosť, celkom dobre som ho chytil. Ako zvykol si tí, ktorý si palec, tak zastavím. Pomáš.